Ahoj, možno si už postrehol moju značku Vital Quant. Dnes chcem zviditeľniť moju terapeutickú podporu možno aj pre teba. Fajčíš a chceš prestať, možno aj opakovane, možno aj dlhší čas. Uvedomuje si, že sú to vyhodené peniaze a že si ničíš zdravie. Určite áno. Ale závislosť je silnejšia a aj keď si sa pokúšal, cigareta je tvoja barlička. Závislosť od nikotínu nie je len o cigarete. Je to energetická stopa, hlboký návyk, ktorý sa dá liečiť jemne, prirodzene a s rešpektom k tvojmu telu a duši. Pri antinikotínovej terapii používam niekoľko podporných nástrojov. Oberom systém Quantum nám ukáže, kde nikotín zaťažuje tvoje telo a aké oblasti potrebujú harmonizáciu. Druhý prístroj, kvantový generátor, pracuje s frekvenciami, ktoré ti budú vyľaďovať psychiku, pretože práve ona ťa musí podržať, aby sa telo mohlo očistiť a vrátilo sa do rovnováhy. Ďalšie dve podporné techniky ti pomôžu odblokovať spúšťače, chybné programy, ktoré stáli na začiatku tvojho fajčenia. Spoločne vyčistíme podvedomé programy a bloky, ktoré často súvisia so závislosťou. Verím, že za krátky čas pocítiš výraznú úľavu ako ďalší z mojich klientov. Ak cítiš, že je čas prestať, ak si pripravený alebo pripravená oslobodiť sa, som tu pre teba. S láskou, srdcom a podporou na tvojej ceste.